Čaute, moje meno je Rastio Hancín a práve sa nachádzame na ulici Národná trieda, kde mám pre vás na predaj trojizbový byt s 2 lodžiami. Poďte sa na neho pozrieť. Samotný byt o rozlohe 68 m2 prešiel staršou rekonštrukciou a tak je pripravený na okamžité bývanie, ale aj na prerábku podľa vlastného vkusu. Disponuje obývačkou čiastočne spojenou s kuchyňou, z ktorej je východ na lodžiu, 2 samostatnými izbami a spojenou toaletou s kúpeľňou. Medzi jeho najväčšie výhody patria určite 2 lodžie a samotná lokalita, ktorú ocenia nielen rodiny s deťmi, ale aj milovníci športu či mestského života, keďže sa nachádzame iba pár minút pešo od hlavnej ulice, ako aj od Košičanmi obľúbeného parku Anička. Preto ak takýto byt hľadáte, tak sa mi ozvite. Teším sa na nových majiteľov.